Nedeľná chvíľka reflexie, časť 18. Len málo čo dokáže tak ilustrovať degradáciu a devastáciu Slovenskej republiky ako to, čo sa v súčasnosti deje v diplomácii a špecificky v otázke nových veľvyslancov. Špecificky sa to týka poslanca Radačovského, ktorý bol sudcom, potom bol europoslancom, v Európskom parlamente vypúšťal biele holubice, ale ešte dávno. To je ten človek, ktorý pri kontrole policajnej mal v aute gun a skladačky kokainu. Ale to bolo veľmi dávno a na Slovensku sa takéto veci premazávajú. Skúste si ale predstaviť jednu vec. Okolo 1918 roku, keď vzniká Československá republika, tak rezortom zahraničných vecí je poverený významný slovenský intelektuál a politik Štefan Osucký, o ktorom sa hovorí, že je zakladateľom modernej slovenskej diplomacie a ktorý rokuje napríklad aj o štatúte Bratislavy. Legenda hovorí, že keď maďarskí vyjednávači po porážke maďarských vojsk za Dunajom aj za pomoci francúzskej armády a československých légií sa dožadovali toho, že Bratislava musí ostať naďalej súčasťou Maďarska, tak jeden z argumentov, ktorý použili, bolo to, že veď boli tu korunovaní naši králi. Štefan Osuský vtedy povedal, veď to boli aj naši. Vtedy začala slávna éra československej diplomácie. Jej súčasťou boli ľudia ako Osucký, neskôr aj dokonca premiér Hodža. A na túto tradíciu nadviazala slovenská diplomácia po rozpade Československa s ľuďmi ako bol Edo Kukan, Ivan Korčok, Rasťo Káčer a desiatky ďalších schopných diplomatov, ktorí zohrávali presne takú úlohu, ako majú malé európske krajiny v diplomácii hrať. Bolo to zlatá éra slovenskej diplomácie, budovala prestíž, budovala uznanie a stávala sa symbolom, že aj malá stredoeurópska krajina môže dosahovať v istej oblasti ten najvyšší výkon. Degradácia a ničenie republiky, ničenie tradícií, ničenie étosu Osuckého diplomácie je niečo, čo sme v týchto dňoch svedkom vďaka prezidentovi Pellegrinimu a vďaka Robertovi Ficovi. Ani jedného, ani druhého nezaujíma prestíž Slovenskej republiky, nezaujíma ich reputácia, nezaujíma ich to, akým spôsobom nám špeciálne menovanie tohto dezorientovaného človeka na tak závažný post, ako je ambasáda na Cypre, ublíži. Zaujíma ich iba to, aby vydržali čo najdlhšie so svojou jemnou parlamentnou väčšinou. Pellegrini a Fico sú ľudia, ktorí sú dnes priamo zodpovední za deštrukciu slovenskej diplomácie. O Blanárovi rozprávať absolútne nemusíme. Ten je tak dezorientovaný, že dodnes nevie, do akej budovy chodí. Myslíte na to, že Slovensko malo na najvyšší výkon aj v prostredí zahraničnej služby a že všetky tieto najlepšie tradície, štefánikovské, československé tradície, Osuckého tradície, hodžovské, sa dúfajme už čoskoro vrátia a ľudia, ktorí robili hanbu republike svojimi rozhodnutiami a svojou ohavnosťou v cynizme, navždy zmiznú. Pekný večer.